radosť kvetov, o ktorú sa chcem s vami podeliť. Dáme si hortenziu, k tomu si dáme tzv. Bosorku, alebo bodliak, ako chcete, dáliu, kvety vyžarujú určitú energiu a človek vždy ostane pri kvetoch taký veselší, dodá mu to radosť, úsmev na tvári a vôňu. Je pekné niekoho obdarovať kvetom, ten dotyčný sa vždy poteší a má radosť. Kvety sa darujú k rôznym príležitostiam, v oslave narodenín, k meninám, pri krste dieťaťa, samozrejme aj pri svadbe. Dá sa povedať, že to je taký najkrajší deň v našom živote. Ja robím dneska kyticu na taký vidiecký štýl, pretože som sa tak rozhodla a tak to cítim. A keďže nám v záhrade rastú aj černice, tak prečo by sme si tam nedali, pravda? Je to pekné, veselé a poteší nás. Farebnosť kytice ovplyvní našu dušu, našu myseľ. Preto vždy, keď prídete do kvetinárstva, chcete darovať niekomu blízkému kvet, rozmyslite si, pri akej príležitosti mu ten kvet chcete darovať. Či mu chcete urobiť radosť, či mu chcete vyjadriť lásku. A možno aj žiarlivosť. Človek nikdy nevie. Táto kytica bude rozvoniavať v našej jedálni pri dobrom bylinkovom čajíku a kávičke. Tam si len tak odložím a poteší určite mojich blízkych. Tieto kvietky sú natrhané u nás na záhrade, kde ich je spústa. Dám tam taký brečtán, ktorý rastie tuto u nás pri potoku, ktorý momentálne aj počujete, pretože dostatočne šumí. A je to taká krásna idyla a dostatočná vlhkosť na to, aby sa tu kvetom darilo. Tento brečtán nám vytvorí takú korunu a bude zároveň lemovať tú kyticu. To je taká suknička. A dá sa povedať, že táto kytica je už hotová. Čo poviete? Páči sa vám? Potešila vás? Teraz ju zviažeme, aby sa nám to nerozpadlo. Dúfam, že sa mi to podarí. Ja osobne milujem hortenzie. Sú to krásne kvety. Dlho vydržia vo váze. Majú rôzne farby. Teda ich môžeme použiť k rôznym príležitostiam. To potom upracem. Topky treba dostatočne zastrihnúť, aby kvietky mohli piť vodu. Dá sa povedať, že aj tento dbán je pekná dekorácia pre kyticu.